Ahojte, dneska si skúsime vytvoriť prvý článok, pod ktorý pridáme galériu fotiek a jednu fotku si vyberieme ako prezentačnú, aby to vyzeralo pekne. Tak si pozrieme takú ukážku. Táto hore fotka sa volá prezentačná, definuje nám článok. Tunak je prvých pár riadkov textu a keď chceme čítať viac, tak klikneme čítať viac, kde sa nám zobrazí článok, môže to byť jeden riadok aj niekoľko strán a pod tým alebo niekde v texte môže byť umiestnená galéria s titulkami, popismi, môže to byť jedno písmeno, zase celá veta alebo aj popis celej fotky. Tu sú len na ukážku háky báky. Keď si rozklikneme fotku, tak tu pod fotkou sa zobrazí text. Takže pôjdeme na to. Môžeme sa prihlásiť cez linku prihlásiť sa z hlavnej stránky. Každý dostal konto na editora. Keď sa prihlásime, ja sa prihlásim pod Zdenom Juríkom, ktorému som vytváral teraz web, aby ste videli, jak vyzerá presne vaše prostredie. Administratorské má trošku rozsiahlejšiu ponuku. Dôležité si uvedomiť, že články sú veci, ktoré sa objavujú na prednej strane. Zobrazujú sa od najnovšieho dole po najstarší, takže keď pridáme nový článok, zobrazí sa hore. Stránky sa zobrazujú tu hore v menu a sú to väčšinou statické veci ako história klubu, členovia, galéria, kontakt a podobne. Takže my si pridáme článok, že klikneme na články. Tu už máme ten jeden vytvorený a dáme pridať nový. Dôležité je zadať zrozumiteľný názov, tak dáme testovací a tu prichádza samotný text. Nebudeme vymýšľať, zoberiem niečo, skopírujem z napríklad z SSS-ky. Ten prezentačný článok, teda článok obrázok, ktorý je hneď prvý, nedávame do textu. Text si vieme formátovať, hrubé, vieme robiť odseky, guličky, všetko možné. Vieme si ho, jak vo Worde, každý to pozná. Takže toto nebudem vysvetľovať. A štandardne niekde dole pod článok, enterom si urobíme medzeru, vkladáme jednu fotku cez pridať súbor alebo galériu alebo akúkoľvek prílohu. Takže my si ukážeme galériu fotiek, galéria 1 a viac obrázkov. Keď chce človek vložiť jeden súbor, tak už je defaultne na tom, môže si vybrať z knižnice. To už sú fotky, ktoré boli nahraté na server. Vyberiem, vložím. Keď chcem vytvoriť galériu, klikám tu, vytvoriť galériu. Keď fotky ešte nemám nahraté na servery, klikám nahrať fotky, vybrať súbor. A z môjho počítača niekde vyberiem si fotky. Tunak napríklad mám nejaké skeče. Kliknem na prvú fotku, ktorú chcem vybrať a cez CTRL si označujem po jednej, alebo prvá, shift a posledná a dám open. Fotky sa nám postupne budú nahrávať na server a keď sa nám nahrajú, tak budú automaticky všetky vybraté a toto tlačítko vytvoriť novú galériu sa nám vyznačí ako aktívne, teraz sa na ňo nedá kliknúť, takže počkáme. Fotky sa automaticky na stránku zmenšujú na mnou definovanú hodnotu, aby sa fotky zbytočne nenačítavali pomaly a zároveň aby fotky nezaberali veľa priestoru na hostingu, ktorý je zadarmo a je obmedzený. Dáme vytvoriť galériu. Galéria sa nám vytvorila, zabudli sme tam jeden obrázok zo starého, ktorý už bol aj pomenovaný.
Keď ho tam nechceme, klikneme na hore, na x minus a v podstate tu máme galériu, ktorá sa nám vytvorila. Keď nezadáme žiadny titulok, bude tam prázdno. Keď zadáme titulok, tak ho napíšeme tu. Môže to byť jedno slovo alebo súbor, tak celé vety sa tam dajú napísať. Trošku nám to potom môže rozhádzať, keď tam bude veľa textu, že to zabere viac miesta. Dôležité je, aby odkaz bol multimediálny súbor. Počet stĺpcov 3, bude sa na stránke zobrazovať 1, 2, 3 obrázky vedľa seba a bude to rozhodené v štvorcovej sieti. Keď chcete viac obrázkov mať vedľa seba, tak si dáte počet stĺpcov vyšší. Teraz dáme napríklad 4 pre ukážku. Veľkosť miniatúra, keď chcete veľké obrázky, tak stredné, veľké, plná veľkosť. Neodporúčam plnú veľkosť, odporúčam miniatúru kvôli tomu, aby sa stránka rýchlo načítala. A dáme vytvoriť galériu. Takže galéria sa nám vložila pod článok, jak sme definovali 1, 2, 3, 4 stĺpce. Tu je ten text, jak som vravel, keď to bude viac slov veta, tak sa to rozdelí. Keď jedno písmeno dá sa na stred, ostatné sú prázdne. Teraz prichádza pomerne dôležitá vec. Článok dávame do kategórie. Kategória je defaultne vytvorená nezaradená. My väčšinou si chceme veci triediť, tak je dôležité si pridať kategórie podľa nejakých celkov, buď podľa jaskýň alebo krasových území. Do krasových území je potom vhodné vytvárať podkategórie pre lepšie triedenie. Napríklad dáme kras, vytvoríme a pod kras dáme ďalšiu kategóriu jaskyňa 21 alebo 2, to je jedno. A tu si nadefinujeme, že nadradená je kras, pridať novú a už ju máme. Takže tento článok bude v krase a zároveň jaskyňa 2. Značky, to sú nejaké ďalšie doplňujúce informácie, oddelujú sa čiarkami. Môžete zadať, nemusíte. Veľmi dôležitá vec je ten ilustračný obrázok, ktorý nám to spraví pekné. A dáme vybrať, už nás to hodí do knižnice médií, tie, ktoré sú nahraté. Môžeme vybrať jeden z už nahratých do galérie, alebo môžeme čokoľvek iné nahrať. Zase cez nahrať súbor, vybrať a dáme jeden obrázok, ktorý nebude v galérii, ale bude prezentačný. Klikneme nastaviť prezentačný obrázok. Potom tu máte SEO, to je veci pre Google. Kto chce, môže sa s tým hrať, nie je to povinné. Zlepšuje to vyhľadávateľnosť článku na Google. Takže keď chcete, aby vás našli, je dobre tu povypisovať keywords, to sú slova, ktoré určujú ten článok. Potom tu sa môžete popreklikať. Viete editovať, ako to má vyzerať na Google. Tu kto vie po anglicky, poradíte si. Dobre, takže toto by bol štandardný článok, nezabudnúť publikovať. Ak by ste zabudli, tak je to uložené v konceptoch. Článok je už na stránke, a aby ste nemuseli opúšťať toto admin rozhranie, stačí kliknúť náhľad zmien a zobrazíte si obrázok. Jak som vravel, hore bude prezentačný obrázok, to je ten, ktorý sme vložili. Tu už je testovací článok, čo sme skopírovali, a potom je galéria v 4 stĺpcoch s podpismi. Keď na to kliknete, no. Takže galéria funguje, podpisky sú tam, obrázky bez podpiskov sú bez podpiskov. Takže ak sa chcete vrátiť dole pod článkom, ak ste prihlásení, je upraviť, kliknete upraviť a môžete zase sa pohrať. Tu máte predformatované veľkosti písma, je dobre používať na nadpis alebo na nejaké odseky tieto písma. Dobre, myslím si, že je to všetko.
Ešte ukážeme celú stránku, jak by malo vyzerať, keď sme to spravili dobre. No, už sa načítalo. Jak som vravel, najnovší obrázok pôjde hore, názov je testovací článok, pretože tam veľa textu, automaticky nám to oddelilo na čítať viac. Pod tým je druhý. Keď klikneme na čítať viac alebo na ten prezentačný obrázok, dostaneme sa na celý článok so všetkým, čo k tomu patrí. Dole je galéria, a pod tým je kategória krás, jaskyňa 2. Tá kategória sa nám zobrazuje aj tunak. Keď klikneme na jaskyňa 2, je tam jeden článok. Keď na krás, je tam stále ten istý, lebo je to v Norena. A keď dáme na nezaradené, tak je tam iba jeden článok, ktorý bol pôvodný a zase nám vypadol ten testovací, lebo v tejto kategórii sa nenachádza v archíve. Tam sú podľa dátumov, takže za mesiac júl sú tam 2 články, dole dátum, takže 11. 21. Takže to by bolo asi všetko. Momentálne by ste mohli byť schopní vytvoriť článok s prezentačným obrázkom a potom s galériou, ktorá sa bude zobrazovať buď v texte alebo dole pod článkom. Takže ďakujem za pozornosť a pevné nervy s písaním.